Takže čaute ľudia, vítam z nového videa. To som ja, čaute. Čaute, je to môj nový host, prvýkrát na tomto kanáli. Ideme dneska do Billy a kúpime si do 5 eur a my už sme si vybrali farby. Bačo mi vybral jakú farbu? Zelenú. A ja som ho vybral oranžovú, takže poďme na to. Už sme v Bile. No a ne... Môžeš natáčať. Poďme, hej. Tak len mňa bude vidieť, takže... Ale nemôže byť len obal farebný. Musí byť aj tá vec. Takže ja hľadám. Bača, ty jak? A zatiaľ nič nevidím. Zatiaľ nič. Možno tu na cukríky. Ale to budú také klasika. Neviem, čo tu mám. Hľadám zelenú, alebo... Neviem, ja mám oranžovú. Nie, ty máš oranžovú. Tam zelenú. Idem, že by som si kúpil tie medvedíkov, ale zoberiem len zelené. Tak idem ďalej. Ideme ďalej. Chceme kúpiť nejakú takú lepšiu vec. Ale jakú? Sme teraz po škole. Ťažký deň. Ťažký deň. 0. hodina. Ale čo si kúpime? Máme zelené obaly, ale nevidím tu vec zelené. A tu nás sú páročky, ne? Vlastne Bača by mohol. Páročky. No asi nie. Dajte like a odber samozrejme. Takže do konca roka chceme dať 100 odoberateľov. A keď chcete viac takýchto videí s Bačom, tak dajte mu koment a like a odber. My už sme skoro za chvíľu prejdeme celú Bilu. Ja už musím nájsť dačo. Ja pojem asi na pitie. Asi tak. Asi, hej. Keď mám ešte jednu vec, čo by som mohol, ale... Je tu, že Vinea. Ale... Abo Romel Querku. Bača, ty čo zatiaľ? Ja ešte neviem. Budíš vejky, tu máš. Vejky budíš. Oranžové. Aj pomarančo. Neviem. Ja si zoberiem asi túto. Vineu. Vineu? To by mala byť zelená farba, nie tej vody? Asi, hej. Podľa mňa, hej. Taká... Ešte na istotu, keby tak, no to zoberiem tento budiš, ale... Vineu som už dlho nemal. Zoberiem Vineu. Máme Vineu. Za euro. Nepočkaj, koľko to stojí? Hej, euro, OK. Takže ja už mám kúpené. A Bača? Bača, ty si už dačo vybral? Chcel by som Monstra, ale Monstra nemôžem. Takže mám tu. Vieš, koho máme pozdraviť, Bača? Lea Maximoviča. Presne Čauko. tak. No čo? A zelená vec. Pivo asi nie. Pivo. A neviem, či je vôbec zelené. Ty vole, Bača zatiaľ nič nie. Asi mám. Bača hľadá oranžovú vlastne. Mirinda? Škoda, že kofolu nemajú oranžovú. Škoda. Zase sme sa vrátili do toho regála. No. Ja na tvojom meste by som... škoda, že sme nedali fialovú, ty kokos. Vidíš tu? Vidíš tu vodu? To by som chcel ochutnať. Ja mám zelenú. Nie, ty máš oranžovú. Oranžová. A toho môžem mať toto Kens. A vieš si, jak to vyzerá? Aha, to je asi biele. Toto tu. Toto v tej plechovke. A ja som už toto, ne? To je zelená, považujem... Veď ty máš oranžovú. Aha. Prosím, si máš zelenú. No, tak beriem. Ja by som na tvojom meste zobral fantu. Fantu. Zero bez cukru. My sme zero. Zdraví. Hej, my sme zdraví ľudia. Zdraví ľudia.
Bača. Dobre. Zaplatiť. No a ideme zaplatiť, zatiaľ sa nebudeme ozývať, lebo musíme sa tam rozprávať. Si zatiaľ idem vybrať peňazky. Počkaj, mám tu ich vo vrečku. Bača tiež vyberá. Počkaj, ja by som mal mať presne euro. Money, pizza money. Dobre. Mám tu. Euro 50. Bača, tá Fanta je drahšia v iné? Neviem. To je nejaká súťaž v iné, čo to je? Neviem. Bo teraz idem platiť. Počkaj, tu je za tvoje 800. Napíšte tu do komentárov, či chcete potom, aby sme na budúce kúpili nejaké jedlo. Nejakej farby. Áno. Určite na to. Daj to tu. Vytvořili včera hoňovku. Tak? Alebo tak? To je. Alebo dáš mi peniaze. Maťova sila. Daj mi euro 40. Euro 50. Euro 50, takže Fanta stojí euro 50. Japing pred nami. Počkej, sa nesem. Počkej. To berme ešte. Nie, tu je stále. Ale to je musieť. To je 5, to si koľko 5 balónov. Ty si vieš čo rovno? Japing. Rovno, že celý to ten tu. Samozrejme. A ty to všetko mi dáš? Nie, že máme inú. Inak dajte odber na Duo SM kanál. To je spoločný so Sebastianom, určite ho poznáte z mojich videí na kanále. Určite dajte odber. Duo SM. Čakáme, ty vole, nie sú tu pre nami traja. Čakáme tu 3 hodiny. Potom samozrejme dajme taste test. Ja som už po dlhom čase mám video. Okolo... Toto video by sme chceli tihnúť okolo 10-15 minút. No to by sme aj mali s tým. 43 na 36. Idem s vami na restaurant, ja sa aj pôjdem do Peťka. Máte čakaj na... Podaš mi dáky blotecko. Podaj mi dáky blotecko. Ďakujem. Ešte Bača. Dovidenia. Dáme tu na? Či vonku? Pred. Dobre, poďme. Máme fajný taste test. Aj smell test dáme. Tu si sadníme na schodíky. Dobre. Poď. Dobre, tu nadáme. Taste test. Matias, tam máš deda. Dobre. Ne, chutí dobre. Ja teraz nemávam. Dobre. Ty Fanta? Fanta Zero Sugar. Asi tak chutí ako klasická Fanta. Ja dám tomu 7 z 10 a určite radšej voda čistá. Asi 6. Mám rád akože sladké vody, ale voda je tiež dobrá. Ja si myslím, že sme na konci videa. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber. No a my sa ideme u ďalšieho videa kľudne aj s Bačom. Čaute. Čau.